Galéria Zemplínskeho osvetového strediska sa v minulých dňoch zmenila na divadelnú scénu aj na koncertné pódium. Vynikajúcim hereckým výkonom sa rodákom predstavil Peter Čižmár a vianočným koncertom potešil Otakar Krásenský. Hru Nenávidím napísal poľský autor Marek Koterský a okamžite sa stala kultovou. Autor dal slovenskému divadlu kontra autorské práva s tým, že si ju divadlo upraví na slovenské reálie, aby sa Slováci mohli smiať sami zo seba. Je paradoxné, že naozaj nebolo čo veľmi meniť, keďže všetky postkomunistické krajiny spája to samé. Tí diváci, ktorí sa nenechali zmiasť depresívnym názvom hry Nenávidím, zažili hodinu vynikajúcej zábavy. Je to jedno z najhranejších a divácky najúspešnejších predstavení divadla Kontra. Komédia, ktorá tne do živého, pri ktorej sme sa výborne nasmiali, aby sme si o niekoľko sekúnd uvedomili krutú realitu o nás, Slovákoch. V hlavnej a jedinej hereckej úlohe sa predstavil rodený Michalovčan, niekdajší člen Spišského divadla a člen štátneho divadla v Košiciach, zakladateľ divadla Kontra Peter Čižmár. Jeho vynikajúci herecký kumšt, ktorý do dokonalosti priviedla režisérka Klaudia Rozin, ocenili aj na kremnických gegoch. Divadlo Kontra je nositeľom prestížnej ceny Dosky a prekvapenie novej drámy. Nič mi nevyšlo. Premeral som život. Prenevedel som sa svojej prvej a jedinej láske. Potom som sa bez lásky oženil. Jediná istota, ktorú mám rád, môj syn vyrastal v pekle nášho manželstva. A predstava, že raz bude takisto nešťastný ako ja, mi láme srdce. Zabíja ma samota, ktorú som si sám vyrobil. Nikto a nič ma už nečaká. Nevidím pre seba budúcnosť. Som v prašku. V troskách. Vypatlený, rozmontovaný, vypálený a smrteľne unavený, keď som nič v živote nedosiahol. Michalovčania si v priestoroch Zemplínskeho osvetového strediska užili vianočný swingový klavír v podaní klaviristu Otakara Krásenského. Sprevádzali ho už stáli interpreti, speváčky Gabika Kozmová, Ivanka Solianíková, hudobníci zo skupiny OK Swing 3, Paľo Hujdič a Martin Vyšedevský. Otakar Krásenský už niekoľko desaťročí spríjemňuje život svojou hudbou a patrí do hudobného života v našom meste. Stáli aj noví milovníci swingu, ba dokonca deti si nenechali ujsť jeho tohtoročný vianočný koncert. Program pozostával z dvoch častí. V prvej sa predstavila samotná hudobná skupina. Po nej nastúpila na scénu spevačka Gabika Kozmová a následne Ivanka Solianíková so zahraničnými aj slovenskými skladbami. V druhej časti prišli na rad známe vianočné skladby a koledy. Záver vyvrcholil najznámejšou vianočnou piesňou Tichá noc, a to až v troch jazykoch, do ktorej sa spontánne zapojilo aj publikum.